svaly hlavy, pokračovanie žuvacie svaly. Čiže musculus masseter ako prvý, tento tu, najväčší. Je šľachami prerastaný sval, má viacej časti, upína sa na pars superficialis margo mandibule a funkcia je, priťahuje sanku k hornej čeľusti a dopredu pri jednostrannom pôsobení posúva sanku na stranu, čím vznikajú tzv. Mlecie pohyby sanky, charakteristické najmä u prežúvavcov. Ďalším je musculus temporalis, ktorý vlastne tu asi pod týmto tukom, alebo čo, týmito fasciami by sa nachádzal, vyplňa vlastne fossu temporalis. Postupuje z dna fossy temporalis a linei temporalis. Upína sa na processus coronoideus mandibule, funkcia priťahuje sánku k čeľusti. Potom ďalej je to musculus pterygoideus lateralis a musculus pterygoideus medialis, ktoré by sa vlastne nachádzali na ramus mandibule z mediálnej strany. Tu by boli. Potom ďalej je to musculus digastricus. To je tento tu. Pozostáva z venter rostralis a venter caudalis. Venter rostralis, to je rostrálne brúško, venter caudalis. Funkcia aspoň, že ťaha sanku dozadu a dolu. Tým, že má vzťah k musculus stylohyoideus, dvíha jazylku a koreň jazyka spolu účinkuje pri prehltávaní.